Édesanyákat is köszöntötte. Nasledujú ďalšie správy v skratke. V stredu predpoludním navštívila naše mesto delegácia župnej slovenskej samosprávy sídliaca v maďarskom meste Sátoraja Újhej, ktorá takto vyhovela pozvaniu poslanca Národnej rady Slovenskej republiky László Köteleša a primátora nášho mesta Ištvana Zachariáša. V rámci stretnutia s primátorom mesta rokovali zástupcovia o možnostiach spolupráce regionálnej samosprávy a údolia Bodvy. Z pozície republikového podpredsedu Čemadoku sa László Köteleš s prítomnými dohodol o organizovaní spoločných kultúrno-spoločenských podujatí. Následne spolu navštívili základnú školu na ulici Severnej, kde im riaditeľka školy Helena Dubinská prisľúbila pomoc formou zásielok učebníc a publikácií klasickej slovenskej literatúry, ktorými doplní tamojšie slovenské školy a slovenské knižnice. V stredu sa v podnikateľskom inkubátore